Bikini modelka Mila Sofia má tisíce sledovateľov na Twitteri, kde sa opisuje ako 19-ročná Fínka. Blondiavá dievčina sa zdá byť svetobežníčkou, keďže zverejňuje fotografie z Grécka, Bora Bora a Monaka. Ak sa však pozriete bližšie, tak si uvedomíte, že snímky sú až príliš dobré na to, aby boli pravdivé. Vo svojom životopise priznáva, že je virtuálne dievča, ktoré stvorila umelá inteligencia. Modelka bola vygenerovaná pomocou umelej inteligencie a zdá sa, že mnohí sledovatelia si tento rozdiel ani nevšimnú. Prirodzená krása má všetko, rozplýval sa fanúšik v nedávnom príspevku. Milie je obrázok vygenerovaný umelou inteligenciou, takže je to algoritmus, ktorému lichotíte, vysvetlil komentujúci.